Co tam za si útorí, co chce? Nikto mi nič neútorí, ja to s Marekom sedím, ale ja musím ísť takde a pošlem Vinca vám, Hricka, mladého, a dáte mu 200 korún. No ta nedám. Dáte mu ja... Nedám žiadne 200 koruny, nie. Nedám nejaké peniaze. Ja mám ísť ja dolu, ja vás bijem, keď ste tam. Ty na čo chceš peniazy, kému treba? Dáte mu Vincovi 200 korún, lebo ja idem s Ľubom Tkačom po čerpadlo a nebudem švecej baviť i po našo, do piči. Kedy ideš? Teraz ideme do Novejši, do Sopky. Da nesplietaj v noci, teraz si nikde neišol by. Tak teraz som vybavel do matky piči. Nie, to nebude vybaveno, tam budete piť a hotovo. To poď do domu, pôjdeš druhé. Teraz som povedal, dáte mu... Nie, Jaro. Tak nie, že pôjdem ja. To bude 15 minút straty a jak pôjdem, zaš bude bordel. Ale Jaro, neviem, už máš koruny, tá už si teraz už rozjebe, zaš? No. Pošlem Vinca, tako je tam. Dobre, lebo nemám času, mami, bo ešte musím dať to inšie vybaviť. Ty jak môžeš ísť na motoru, ide so Ľubom, čo ma vypýto? S jakým Ľubom, čo ma vypýto? S Tkačom. Na mojim kokote, jak breskyňa. Vy o čím rozprávate? A ty kde teraz vlastne? Ja už nebudem útoriť, lebo... Ale kde si? U Kováča či kde si? Hej, ja u jakého Kováča? Kováč dávno má zavreto všetko. To rozprávate. Bystrýmši? Ani v žiadnym Bystrým, ani u Prečky, ani u nikého. Pošlem Vinca a Vinco teraz pôjde. Dobre? Vete, nebudem mu na to ja všetci vyjedem. No, rob to chceš. Dobre, rob to chceš, dajte mu love. Ahoj. Ja prídem hneď.